Wir leben Autos. Ahoj. Dobrý deň. Boha, aký to je bordel, dočkaj. Mal by som ti pomáhať, že? Čo tam máš, prosím ťa? Tam. Dobre, máme všetko teda, ne? Hej, ešte si skočím pre parfém rýchlo, lebo som... Smrdzíš? Môžeme ísť. Dobrú chuť prajem. Ďakujem, nezvyk je pred kamerou celkom. Čo, Majko, umývaš? Pimp my ride? Pimp my ride bude? Príkam, jak sa hovorí. Volá ako dlhobráško, ne? To len tak pre info. Majo, zostatok naučte. No dobre, poďme. Majo, ako pôjdeme, keď si nechcel naštartovať? Ja neviem, Vykopem si tú dieru a pôjdeme na Flintstonovcov. Ideme pre Martina, pre ďalšieho fotografa a bude to dnes super. Je tu tak menej autičok, mám rád čakačky, je to najlepšia vec a veľmi si to užívam, hlavne keď je teplo. Vôbec, kámo, to akože, to asi vôbec. To asi by som radšej fotil palce na fans, jak mal niečo komentovať. Tak ja tu toto už poznám, že keby si bol doma, však chodíš toľko, že... Skoro si mu prešiel po lítkach. Nevadí. Hotovka, Alex. Hotovka. Hotovka, Braško. Hotovka. Akože, jak by Sepo povedal. Dobre bol. Také bežné ráno po akcii. Čo povieš, Majo? Mozgové bunky, ale podľa mňa inak dosť v pohode. Môžete sa určite tešiť aj z Majovej strany a môžete sa tešiť určite aj z mojej strany na extrémne nové veci. Najbližšia akcia bude 6.7. Presne tak, to bude Duchonka, takže budú raketky celkom. Dobré ráno, 4.41. A kde sme, Majo? Nitra Slovna, ideme žrať, srať, tankovať a hlavne si kúpiť čo? To je kámo úplne iná. To je úplne inde, kámo. Hej, že dneska sa nespí, som počul. Kámo, vieš čo? Neviem ako u koho. Ja dojem domov, padnem jak kabela. Ja si dám to a uvidíme, či zaspím o 3 v pobede alebo nie.